Pán Krajňák, ja viem, že som pre vás ako, že ste sa vyjadrili na moju adresu minule. Mm-hmm. Môžete to opakovať ešte? Ja neviem, by som to opakoval. Dobre. To sa kamaráte s kriminálnikmi. S kým robíš videa? So samými podvodníkmi, čo sa bavíš? Áno. Tak ste aj vy kriminálnik. Čo som? Podvodník. A ty mi odkedy vykáš? Od dneska. Od dneska mi živý vykáš? Živý na kameru. A čo si nervózny? To dokáže posúdiť každý. Čo si nervózny? Ja nepropagujem kriminálnikov ako vy. Ja ho propagujem? Áno. Že som bol na výbore? Áno. Ja ho propagujem? Áno. Ste si šepkali. Som, a čo sme si šepkali? Vy ste ho tu doniesli. Takže sme rodina, strana podvodníkov. Strana podvodníkov. Pán Katrinec, zaplatíte mi tú kameru, čo si rozbili? Takže môžem považovať, celá strana Smerodina je strana podvodníkov, zločincov, ktorá tu pretláča kriminálnikov na pôdu parlamentu. Takže nevyjadrite sa, pán poslanec, že kriminálnik a zločinec ma napadol. Ja si myslím, že vy ste chorý, sebastredný egomaniak. Dovidenia. Dobre. A vy ste podvodník. Podvodníci. Špinaví podvodníci. Môžete sa zmerili so mnou už, nie? Podpíšete mi potom na prezidenta kandidatúru? Nie. Nie? Dobre. Nie. A prečo? Tak lebo si myslím, že by ste nemali byť prezident. No prečo? Ale ak dovolíte, chcel by som sa vypočuť teraz tú tlačovú. Jednu otázku. Na mieste nehody Delipši zrazil človeka. Prišiel pán Pšolinský, ktorý pracuje pre NAKO. To je brat vášho poslanca Pšolinského. A mu tam radil. Nepracuje pre NAKO. Ne? A pre koho? Ten hlavný, čo prišiel prvý na miesto nehody, kde zrazil človeka, bol pán Pčolinský, ten, čo robí na prezidiu policajného zboru. Nerobí žiadny Pčolinský, neviem, odkiaľ máte tie informácie. No však boli články. Pčolinský bol prvý na mieste nehody pána, a on bol policajt, nie? No ale bol kedysi, nerobí už dávno. Jakže na prezidiu myšiel, nie? Nerobí, nie. To máte zlé informácie, naozaj. No, bo vy nosíte vždy na svetlo sveta tie informácie, aké by znaky cez vás išli vonku, informácie stále. Ale on nerobí, Že to je, váš brat tam bol ako na mieste nehody pána Lipšica. Ale Vlado, že robí na, prezidiu, nerobí na prezidiu. Ale však on tam prišiel vtedy, nie? Vozím ťa. Spúznaj pre nejaké normálne informácie. A jaké? A čo tam robil tvoj váš brat? A čo tam robil? Preto prosím, nerobím. Nechajte im čas a čakajme. Verme, že sa im... Nezastrieľa nikoho teraz na tých protestoch. Ja chápem. Zastrieľa niekoho? Nevyrušujte tu a buďte ticho už konečne. Však dám otázky, pani Todová. Tak ako vy dávate otázky. Tak si chodite dávať otázky ďalej. To čo je toto zase tu? Toto sú novinárky. Áno. Čo je asi požiadavka každej politickej strany. Sa to nemôžem pýtať. Oni môžu tu hulákať celý čas. Demokratky. Odporné niečo. Demokratky.